6-mesačná Bria sa pre nadchádzajúce mesiace stane súčasťou očnej ambulancie Novozámodskej nemocnice. Šteniatko labradora, adept navodiaceho psa, sa vzdeláva pod vedením oftalmológa. Podľa mňa ja som prvá očná lekárka, ktorá sa zaoberá s tým, akože pre mňa je koníček vychovávať toho psíka. Bria musí byť v tesnom kontakte s ľuďmi, vystavená čo najviac vnemom a podnetom, a tak sa stala súčasťou ambulancie. Už ako 3-mesačná chodila do súkromnej. Tak tam už si na to zvykala, že musí byť kľudná, musí počkať, kým ja dovyšetrujem toho pacienta, a keď som prišla poprvýkrát, naozaj oveľa viac ruchov tu máme, ale pekne to zvládla. Bria chodí na 7. poschodí výťahom. Aj keď je vo veku pubertiačky, v ambulancii vyvádzať nesmie. To si necháva na pravidelné venčenia. Musíme byť oveľa prísnejší na ňu, ako by sme boli na vlastného. Na začiatku to bolo také čudné, že napríklad cikať aj kakať ona musí na povel. A v nemocnici musí dodržiavať prísne hygienické zásady. Zase na druhej strane my sme nemocnica 21. storočia, veľmi dôležité vychádzať v ústretie handicapovaným občanom. To znamená výcvik takéhoto psa my všetkými 10 uvítame. Nesmie akurát na režimové oddelenia, do laboratórií, na ároisk či operačné sály. Skôr s tým venčením niekedy máme také problémy, že kvôli tomu máme sklz v ordinácii, ale väčšinou to pacienti prijímajú veľmi pozitívne. Sedela v kľude. Nebol žiadny problém. Sám mám takú chorobu, keď oslepnem, možno, že ma bude aj niekde brať tento psík. Z iných oddelení ju chodia navštevovať kolegovia. Cez víkend bola v kine. Tak teraz máme v pláne na koncerty ju nosiť. Do roka musí zvládnuť každú situáciu a základné povely, potom ju čaká špeciálny výcvik už mimo nemocnice. Z Nových Zámkov Drahu Dobrovičová, televízia Joj.